chceme oznámiť všetkých ľudí, ktorých sme predstavili pani prezidentke na posty budúcich ministrov budúcej vlády. Zároveň s týmito menami pani prezidentka vyjadrila súhlas. Naše hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti si zoberie zodpovednosť alebo prijalo zodpovednosť za tieto rezorty. Ministerstvo financií Eduard Heger, ministerstvo vnútra Roman Mikulec, ministerstvo obrany Jaroslav Naď, ministerstvo zdravotníctva Marek Krajčí, ministerstvo pôdohospodárstva Ján Mičovský, ministerstvo životného prostredia Ján Budaj, ministerstvo kultúry Natália Milanová. Hnutie Sme rodina prijalo zodpovednosť za rezorty práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak, za rezort dopravy a výstavby Andrej Doležal a zároveň v budúcej vláde bude mať post podpredsedu vlády pre legislatívu a strategické plánovanie, ktorý obsadí Štefan Holý. Strana SAS prijala zodpovednosť za rezorty hospodárstva, a zároveň teda bude podpredsedom vlády Richard Sulík, za rezort školstva Branislav Gröling, za rezort zahraničných vecí Ivan Korčok. Strana Za ľudí prijala zodpovednosť za rezort spravodlivosti a podpredsedničkou vlády a zároveň ministerkou ministerstva investícií a regionálneho rozvoja bude Veronika Remišová. Prichádzame s návrhom tejto vlády v súlade s vôľou ľudí spred trošku viac ako 2 týždňov. Áno, zároveň vo veľmi ťažkej dobe a zrejme nebola historicky tak ťažká doba, kedy preberala jedna vláda moc od druhej vlády, ako to čaká nás. Ideme do toho s plnou zodpovednosťou a vedomím si, že nemôžeme zlyhať. Myslím, že sme vyskladali veľmi dobrý tím a osobne vám týchto ľudí predstavíme po tom, ako ich pani prezidentka vymenuje, čiže už túto sobotu. Dobrý deň, prajem, dámy a páni, SAS má 3 rezorty, ako ste už počuli. K rezortu školstva sa o mnoho lepšie a o mnoho detailnejšie vyjadrí Branislav Gröling, ale naše priority budú presne také, aké sú v našom volebnom programe. Čo sa týka rezortu hospodárstva, tak mám hneď na úvod 3 oblasti, ktorým sa chcem intenzívne a prednostne venovať. Poprvé je to pripravenie sady opatrení, množstvo opatrení, bude ich tam zrejme niekoľko desiatok na okamžité zmiernenie ekonomických dopadov krízy spojenej s koronavírusom. Samozrejme, tu budem s Veronikou Remišovou veľmi úzko spolupracovať. Druhá moja priorita je výrazné zlepšovanie podnikateľského prostredia cez opatrenia, ktoré nespôsobia výpadok v štátnom rozpočte a dajú sa aj hneď realizovať tzv. Podnikateľské kilečko, mi tu je aj dohoda všetkých 4 partnerov na tom, že to chceme veľmi skoro, možno na prvom riadnom zasadnutí Národnej rady predložiť. Tretia priorita, ktoré sa chce venovať spolupráci s Borisom Kolárom, pripraviť súbor opatrení, ktorý výrazne podporí vyššiu výstavbu bytov, špeciálne nájomných bytov. Toto sú také okamžité oblasti, ktorým sa plánuje venovať.